kde sme si nevedeli poradiť už sami, tak tam nastúpili mentori z RCPU, ktorí nám zabezpečovali vzdelania šité na mieru pre mojich kolegov. Takže v podstate sme si mohli dať požiadavku, čo by sme potrebovali a oni nám to zabezpečili. Ak sme už išli ďalej a už sme implementovali určité veci v triedách a nevedeli sme si poradiť už konkrétne so štátnym vzdelávacím programom, ako ho pretaviť do nášho školského, tak tam už potom nastúpila pani Ropeková z Nivamu, ktorá naozaj že pracne vyplňala, vyrábala pre nás pomôcky, s ktorými sme sa naozaj zoznámili a išlo nám to potom už oveľa ľahšie. Čiže u nás v škole sa tá pomoc nejak veľmi dobre vyskladala a ja som za ňu vďačná. Jednou zo zmien v základnom vzdelávaní je aj zlepšenie vzdelávacích výsledkov žiakov a schopnosť štátneho vzdelávacieho programu alebo vzdelávacieho systému prispôsobovať sa podmienkam a potrebám detí. Vieme, že súčasné poznatky, ktoré deti v školách nadobúdajú, nevedia využívať v praktickom živote. Učíme sa mnoho teoretických poznatkov, ktoré nevieme prepájať. Jednou zo zmien je práve naučiť alebo smerovať práve k tomu, aby sme dokázali využívať poznatky v bežnom živote, aplikovať ich do riešenia bežných životných situácií. Zmenami prešli všetky vzdelávacie oblasti, či sa to týka už jazyka, matematiky, informatiky, prírodovedných poznatkov. V súčasnosti sa rozširuje táto vzdelávacia oblasť aj o kariérovú výchovu. To znamená to, aby žiaci dokázali hľadať svoje smerovanie v budúcom živote už od začiatku základnej školy, alebo napríklad sa zameriava aj na to, ako identifikovať problém a hľadať jeho riešenie za pomoci ostatných spolužiakov. To znamená, že od prvého ročníka základnej školy sa už žiaci učia, ako smerovať k podnikavosti, iniciatívnosti, hľadaniu zdrojov a takto smerovať k praktickému využitiu toho, čo sa naučia v škole v bežnom živote. Som veľmi spokojná, že som sa mohla zúčastniť tejto konferencie a dokonca som veľmi vďačná aj, že prijala pozvanie moja kolegyňa, ktorá je vlastne pani učiteľkou prvého ročníka a vlastne v pilotáži napreduje a zároveň ukotvili sme sa obidve v tom, že má to zmysel, sme šťastné, že sme tu boli, že sme počuli mnohé veci a to uistenie, že všetko začína v učiteľovi, že všetko vychádza hlavne z neho a z jeho mindsetu, z toho nastavenia mysle, že reforma a zmena je tu a je potrebná, bolo pre nás prínosom.